Tajvanský veľvyslanec sa rozhodol finančne pomôcť štyrom aktívnym žiakom. Poskytol im preto ročné štipendium. Rozhodol som sa tak preto, lebo som chcel pomôcť žiakom zo znevýhodneného sociálneho prostredia, aby mali nejaký motiv stále sa zlepšovať a napredovať, pretože chceme aspoň malú časť z nich dostať na lepšiu úroveň. Školáci dosahujú výborný prospech i správanie a sú úspešní aj v školskej hudobnej skupine. Štipendium by im teda malo pomôcť rozvíjať sa ďalej. Štipendium trvá 12 mesiacov, to znamená počnúť s septembrom a končiať s augustom budúceho roku. Títo žiaci budú dostávať mesačne po 25 eur na účet. Peniaze nám boli poukázané na účet školy a mesačne budeme my poukazovať týmto žiakom. S financiami budú môcť ocenení disponovať sami. Onedlho ich čaká stredná škola a tak sú motivácia a ďalšie plány na mieste. Asi si zoberiem počítač, internet a tak. Chcem ísť na strednú, na gymnázium alebo na pedagogickú. Družba s tajvanským veľvyslanectvom trvá zhruba rok. David Nanyang Lee spoluprácu a podporu školy do budúcna nevylučuje. Aj poskytnuté štipendium pre žiakov bolo novinkou. Pokiaľ mám informácie, je to vôbec na Slovensku prvé štipendium pre žiakov. Po návšteve základnej školy v Jakubanoch sa delegácia pobrala na Ľubovnianský hrad. Nedávno totiž aj múzejníkom finančne prispeli na renováciu hlavného oltára v hradnej kaplnke. Prišli sa teda pozrieť, ako pokračujú práce a zároveň poskytnúť ďalšiu 1000-eurovú injekciu.